to chlapček celý v čiernom, neviem, kto to je, je zamačkovaný. Kto to je? Postaví sa to ku mne? Ale on nám sám povie, lebo taký celý v čiernom je. To si ty vlastne? Povieš mi? Samko Košťal, áno. No toto, aká si máska? Batman. Batman? A čo robí ten Batman? On lieta. On lieta? Čo robí, keď lieta ešte? On bojuje. Bojuje? Zachraňuje niekoho? To je krásna maska. Dobre, zatlieskame mu. A máme tu ešte krásneho anielika Sašku. Alebo to je princezna? Ja neviem, dobre, nevidím. Asi to je princezna. Ja neviem, ako je spýtané. Ty si princezna, alebo kto si ty vlastne, Sašulka? Anielik. Si anielik. Krásny anielik. Páči anielikovia, prečo si takú masku vybrala? Páči? Pretože sa mi ľúbi. Áno, no to je krásne. Môže si sadkať. A ešte sme nepredstavili jednu masku. Alebo ešte dve masky, pardon. Ešte dve masky. Ninka. Ninka má také modro-žlté šatky. To som videla v nejakej rozprávočke, ale Ninka by nám to mohla prezradiť. Snehulienka. Ty si Snehulienka? A trpaslíci, tí sú kde? Trpaslíkov tu máme niekde? Výborné, dobre. Ešte tu máme na poli. Bianka, kde na poli je? A Bianka, ty si aká maska? Povieš nám? A princezna. Princezna? No dobre, zatlieskame. Dobre, deti krásne ste sa predstavili, musím vás pochváliť. Poďte, zašpívame si ešte jednu zimnú pieseň. Takže máme zimné sále, postavte sa.